a teraz ideš a vidíš, ak tie naskakujú tie čísielka, že ide 4, 5, 6, 7, tak mi trvá hodinu, kým vôbec vyčistím do stavu, že to môžem dať na stojan. A ten človek to vôbec nechápe, že toľko ľudí prišlo s tým, že ja som pozeral videá, ako sa to odstušňuje a prvú skutku, čo som povedal, bola tá, čo drží strmeň po kope. Ak si nás zapol, asi práve nebicykluješ. Najlepšie by bolo, aby si túto epizódu hneď vypol a išiel niečo zjazdiť. Ešte si tu, tak nás sleduj a počúvaj ďalej. Dneska sa budeme rozprávať so skvelým hosťom, je to náš kamarát, servisa, ktorom prešlo už 1 000 000 bicyklov cez ruky, hlavne v okolí Bratislavy a Bratislavy. David Lopušek, vítaj u nás. Čau Švaco, čau Tomáš, díky za pozvanie. Nič som o tebe našiel na internete, iba zo pár nejakých tých informácií. Tak staráš sa o bicykle v rámci jednej predajne v Pradiarni. A čo viac o tebe? No. I'm keeping low profile, čo sa týka internetu, takže tam veľa nenájdeš. Instagramy určite nie. Na Facebooku sú veľmi neaktuálne informácie. Takže, je toho veľa. Čím mám začať, povedz. Ja by som sa možno opýtal, že si z Revúcej a ako vedie tá cesta, robil si v automotíve a ako si sa dostal vlastne až do predajne, kde servisuješ stovky, tisícky bicyklov, však už ty povieš. Ok, určite, pár tisíc tam už toho bolo. No, tá cesta bola dlhá a úplne nejasná, hej. Na začiatku človek nevie, čo bude robiť v živote, takže vedie to proste kaďakými cestičkami. No a k technike proste ťahnem od malička. Proste Starky, jak mi ukázal MBčku a starú babetu, tak odtedy proste technika, to bol môj sen. So Starkým som kutil väčšine. No a tomu viedla aj proste stredná škola, vysoká škola, technická Brno. No a vždycky som chcel proste vymýšľať, vyrábať a kutiť, takže robil som konštruktéra celé roky, no. Začal som v Mladej Boleslavi v Škodovke. Proste Škodovka MB1000, moderná reinkarnácia, proste prvý projekt bol nejaká Fabia. Asi tretie generácie, už aj neviem. No a zo Škodovky som prešiel potom na Slovensku nejaké firmy, čo sa týka automotívu. Tam som robil konštruktéra na interiéroch, odtiaľ ma poslali do Nemecka, pre BMW, pre Porsche nejaké projekty robiť. Ale stále proste ma to keby nenaplnilo, lebo tam si proste strašne malé koliesko v tom obrovskom súkolí toho korporátu. A napríklad v Bavoráku som vyrábal jeden ten čuplík, ktorý vyskakuje, keď zamykáš auto. To bol môj polročný projekt proste. A ten čuplík prešiel cez všetky tie review, cez všetkých tých šéfov a vyrobil sa jeden čuplík a trvalo to proste pol roka a potom som to musel chodiť do továrne ešte doľaďovať. Takže to ťa nenaplňuje, lebo proste strašne veľa času stráviš pri jednej drobnosti a nemáš ten pocit, že niečo niekam posúvaš. Čiže tam nebola tá sebarealizácia. Satisfakcia bola malá a ten automotív je taký špecifický, proste tam dojdeš do nejakého levelu, kde už máš možnosť, keď chceš ísť ďalej na nejakého manažéra, čo úplne nebol môj, ja som chcel ostať pri tej technike, alebo proste zostaneš na tom bode, kde sa špecializuješ na nejakú drobnosť, na nejaký jeden komponent alebo jednu oblasť tých komponentov. A ja som chcel proste zabrať väčší proste ten záber. Tak a ešte k tomu bavili stále iné veci, stále som rozoberal doma v garáži, stále som proste skladal, športoval som, no tak bicyklíky proste boli tam od malička a nejako sa to spojilo. No. A kedy bol taký tvoj prvý možno job, že si začal fakt, že robiť v nejakom shope, alebo si vymyslel vlastne svoj shop, začal si nejako servisovať, alebo si išiel postupne na to? V podstate to bolo, nikdy som nerobil v inom šope bajkovom. Robil som vždy u seba doma vo svojej garáži, vo svojej dielni. U seba na balkóne v Bratislave som servisoval prvé bicykle. Kamarátom proste niekto niečo potreboval nastaviť, potreboval skrátiť krk vidlice. U seba na balkóne som mu to pílil. Kamoško, takže... Lebo v Bratislave som garáž nemal, garáž som mal doma, ja som často chodil domov, lebo tam bolo obrovské zázemie. No a proste začal som kamarátom servisovať bajky. A jazdil som, strašne veľa som jazdil. Už keď som prišiel do Bratislavy, už som nerobil automotív, už som robil v nejakej firme, výskum a vývoj. Tam som robil proste nejakého konštruktéra na nejakých experimentálnych zariadeniach a bola to firma takého typu, čo proste berie granty a peniaze na vedu a výskum a nepotrebuje ukázať nejaké výsledky moc. Takže tam bolo času dostatok. Takže o 4:00 padla a proste hit the trails. A to bolo proste každý deň, to bola úplná pecka proste. Ja som nešiel na bike iba v deň, keď som fakt už nevládal. To si mal super potom. To bola úplná paráda, no.
No a ten môj bike vyžadoval proste údržbu, tak som si ho udržiaval, tak som kúpil stojan z Lidlu, ako všetci máme doma stojany z Lidlu. A ideš platničky, reťazky a potom mení olej. Prvý olej, čo som menil na tom bajku, to boli X-tečkové brzdy. Kámo, z tej pol-litrovej fľaše či pol-litrovej, to je litrová veľká fľaša, som pol litra minul. Keď som to prvýkrát menil. Tam ide koľko pre divákov možno, alebo poslucháčov, čo sa nevyznajú? Pár desiatok mililitrov. No jasné, tam so 120 fľaštičkou urobíš, keď vymieníš celé brzdy, 2 bicykle, no. Čiže 120 si sám pre seba vystačíš na 2 roky možno. Čiže mal si tu pestre, celé si sa to učil sám na svojich chybách, jak tak počúvam. Na svojich bicykloch, hej, no. A ešte srandy mal zo mňa tatko a starky, lebo to ešte dávno predtým. Proste vždycky som to chcel rozoberať a nevedel som to už poskladať. Vieš, koľko vecí som rozobral a neposkladal. To sú mraky, čo doteraz sú v garáži rozobraté a že jasne, ja to opravím a poskladám. No to asi každý má, kto takto začínal, že rozobrať to ide a už potom je to horšie s tým zložením. A teraz to máš ako? Spomínal si mi ešte pred podcastom, že roboty je dosť. Chodíš na ten bicykel alebo chodí ten obuvník bosý? Prepáč, že ťa ruším, ale táto epizóda by nevznikla bez podpory od Fotokomu, kreatívneho štúdia, kde si aj ty môžeš vytvoriť nejaké fotky alebo video. Viac info dole v popise. Chodí bosý, akože bicykle sú špičkovo doservisované, ale len preto, že sa nepoužívajú, no. Akože teraz tie tvoje osobné, čo máš? Osobné. Mám ich celkom dosť, sú krásne, lebo človek si postupne nakúpi úplne tú špičku, ale je to smutné, že sa nepoužívajú, akože unavený som z iných vecí a nie z jazdenia. Takže to je škoda, no. Ja by som sa opýtal, že aby aj diváci a posluchači vedeli, že koľko rokov dozadu vlastne si povedal, že teraz sa tým idem živiť, idem si urobiť veľký servis a proste si to otvorím a pôjdem sám na seba. No, akože tá inšpirácia proste, alebo tá potreba tam bola dlhodobo, už keď som robil toho konštruktora, jazdil som na tie služobky, furt som chcel robiť niečo svoje, lebo proste moji rodičia tiež podnikali a naša rodina proste všetci podnikali. Takže nejako sa dostať na ich level a ukázať, že ja niečo dokážem. No a rozmýšľal som, že v čom. Vymýšľal som kopec projektov, kadejaké, toto vymyslíme, tamto vymyslíme, také startupy. A to všetko boli nereálne veci. A nakoniec proste baví ma proste robiť s tým bicyklom, je to technika, potrebuješ mať na to cit, potrebuješ to vedieť robiť. No, tak prečo by som nerobil to, čo proste ľudia potrebujú? V Bratislave bolo servisov málo, baví ma to, reku, však to bude super. No tak to bolo ešte pred koronou, že neviem koľko to je rokov, akože pred koronou to bolo, ešte bicykle nezažívali taký úplný boom, ale akože Sagan to hodne promoval. No a hej, som proste mal nejaký cash našetrený z toho Nemecka, z tých firiem, aj nejakú hypotéku, založil som detkov dom, takže mal som normálne obnos peňazí, ktorý som proste chcel investovať do nejakého priestoru, že ten si kúpim, otvorím si tam shopping a tam si budem sám proste robiť. No a jak to dopadlo? Dopadlo to dobre, za detkov cash som kúpil úplne niečo iné, lebo kúpovať priestory nebolo treba, lebo priestory sme prenájali a vybavil som veľmi dobrú spoluprácu, no a funguje to super zatiaľ a prekvapivo to vypálilo proste ten servis postupne, ako tie začiatky boli ťažké, ale postupne sme sa prepracovali k nejakému výsledku, kde to teraz akože funguje celkom fajn. Mám tu poznámku redakcie, že Švácov ti testoval tvoj Santík, alebo teda Santa Cruz a si mal nakrivo riaditka. Áno. A že brzdy dajako nebrzdili, že jedno skoro vôbec. Tak možno to si citoval. To smeruje k tomu obuvníkovi, že stará sa o všetky bajky, ale potom... Toto je špecifikum, proste ja nevidím na tie riaditka. Pozerám na to, ako sa len dá a ja to nevidím proste rovno. Ja vždycky volám kolegu, jedného alebo druhého, že prosím ťa, poďme vyrovnať riaditka. On sa na to pozrie, vycentrujeme to a zatiahneme. Na každom bajku mám krivo riaditka, na každom jednom. Kúpil som si taký špeciálny taký laserový merák, čo založiť na riaditka a ukáže ti pekne líniu. A prišiel som na to, že podľa toho, ako to tam založíš, tak podľa toho ti to ukazuje. Takže nepomohlo to moc. Videl som nejaké videá, že podľa metly sa to robí. To som nevedel. Dokonca, že si dáš metlu nejako a študuješ to, ale ja to mám takisto, že
proste 2 mm hore dole. Kokos, ja som mal viac ako 2 mm. Ty si to mal dosť posunuté, preto som si to zapamätal. Áno, a tie brzdy, to je druhé špecifikum. Tie brzdy, čo mám teraz na bajku, štvorpiesty, to som kúpil ešte kedysi na diplomový projekt, kde som je vyrábal taký malý elektromobil pre paraplegikov. Tak normálne mali 8 kW elektromotor, malá buginka s odpružením, ale to 24-palcové downhillové kolesá a štvorpiestové brzdy vpredu to muselo mať. Nie? A tie brzdy potom... Jasne, som to... Celé to vozítko išlo jedinýkrát z intráku na obhajobu a naspäť. To bolo jedinýkrát, kedy bola nabitá baterka. Išiel som na tom s kolegom, sa smiali v oblekoch na obhajobu a potom naspäť. A že ty kokso, David Pecka, ty si tu jediný postavil nejakú reálnu vec, proste ty si veľký frajer. Že musíš to dotiahnuť, dokončiť, to môžeš predávať, čak tí paraplegici na to budú jazdiť. No jasné, Johnny, postavím to, neboj sa. No, doteraz to je u mňa proste v podkroví položené, celý taký rám, krásny motor, všetko. Ale tie brzdy som použil teda. Ale tým, že sú strašne staré, aj tie platničky v tom boli staré, tak si zažil. Áno, ďakujem ti za tento zážitok. 7 rokov staré odstáte brzdy. Poďme k tomu servisu, ale akože týchto príhod máš zjavne veľa, čo ešte pokecáme. No. Koľko to možno trvá tak pre divákov nejaký ten základný servis, alebo také, že s čím sa najviac stretávate? Teraz máme pred sezónou, no jasné. Takže možno, že na tom príklade by to bolo. Pred sezónou všetci idú do veľkých servisov, kde proste rozoberáš bike do holého rámu, aspoň my to tak robíme, proste vyťahuješ komplet kabeláž, jediná vec, čo dostane sú hadice brzdové, to nevyťahujem, lebo to nepotrebuješ, tam iba vypláchneš. No a toto trvá strašne dlho, proste od typu bicykla, hej, rozobrať to celé na kompletku, každý jeden komponent vyčistiť, lebo to sú také miesta, kde sa človek nedostane aj keby chcel, ani kevkou, takže stredové ozubenia, proste vnútra nábojov, hlavové, proste všetky tieto veci. To je najčastejší servis teraz pred sezónou, veľký servis kompletka. To trvá, ty kokso, to po 4 hodiny proste nedáš, čiže urobíš 2 bicykle denne, alebo 2, toto ja si vždycky mýlim. Takže to viac neurobíš. No a potom, už ak sa budeme bližšie k tomu letu, tak začnú letieť stredné servisy, kde to nemusím celé rozoberať do rámu, ale kontrolujem komplet všetko, zhadzujem kolesá, doťahujem kazetu, kotúče veci, výplety kontrolujeme a to je už lepšie, lebo to nemusíš celé rozberať a nemusíš to čistiť. To čistenie je fakt akože možno 40% času toho veľkého servisu proste čistím kefočkou rozobraté súčiastky. Teraz mi tak napadlo k tomu taká otázka, že kebyže ja idem teda do toho servisu, kde si ty, že sa mi to páči, tak ako ti viem pomôcť, vieš, tým, že donesem tam, ja neviem, bicykel špinavý alebo vieš, že presne. Čo je pre vás servis ako také? Najlepšie je, keď, tu vieš, čo chceš, to je prvá vec, že aspoň zhruba nám vieš povedať, že o čo ti ide, ako to používaš a čo s tým. A druhá vec je fakt tá čistota toho bicykla. Proste chodia tam zablatené, mastné bicykle, ktoré fakt mi trvá hodinu, kým vôbec vyčistím do stavu, že to môžem dať na stojan. A ten človek to vôbec nechápe, že proste technik, čo má skill, musí hodinu umývať nejaký bicykel, že je to strata času pre mňa a pre neho je to strata peňazí, lebo ja by som ten svoj knowledge mohol použiť na to nastavenie a nie na umývanie. No ale hold, proste není tam priestor ani čas mať tam oficiálneho umývača. Takže umýva to proste mechanik, ktorý pár rokov tomu venoval času. Takže keby si to umýli predtým a odmasnili si reťazku, kazetu a prevodníky, tak tí kokso ušetria mraky času, oni ušetria peniaze a ja urobím viacej bicyklov a viacej ľudí by bolo spokojných. No. Máš niečo také top, čo si servisoval? Či už je to nejaký bicykel, alebo možno nejaká zákazka, že ja neviem, ti došiel milionár, že oprav mi toto, alebo čo? Chodia aj také známe osoby tam na servis s bicyklami a tam sú úplne absurdity. Výmena riaditeľ na nejakom integrovanom bajku v jednom kuse proste mi trvala 2 dni, lebo fakt ten bike stál 16 000 a proste chcel si to robiť maximálne opatrne, jediný škrabanček to neurobiť ani nič. A bolo to úplne špecifický bicykel so špecifickou sadou, ktorú proste vidíš možno tak 3 na Slovensku. Tak to som robil akože poctivo 2 dní, som si všetko naštudoval o tom, manuály som si pozrel, momenty, čo sa ako rozoberá. Pekne to opatrne rozobral, všetko vyčistil, krásne premazal, zase zložil. Tak výmena riaditeľ vyšla hodne draho pána, ale tak môže byť spokojný, lebo má to urobené proste špičkou. No a takto, keď máš nejakú špecialitku, jak si spomínal, že si študuješ tie návody, tak je to dostupné? Alebo ako to je? Lebo však tých značiek je veľa, každý to má nejako inak. No, iné momenty, iné, ja neviem, náradia, alebo...
Veľa vecí je dostupných, čo som rád, že nepotrebuješ na to nejaké úplne hyperšpeciálne školenia, že by si sa musel niekde registrovať a mať nejakú snať komoru advokátov, aby si sa dostal k informáciám. Takže je to dostupné u väčšiny. Hej, neznášam značky, ktoré proste nemajú na stránke tieto veci uvedené. To vidíš, že to není moc dobré, keď máš si otvoriť produkt a tam majú byť dokumenty, otvoríš, že tam je krásny servisný manuál, parádička, všetko si vieš naštudovať. A väčšinou to proste funguje. Niekedy sa robilo štýlom pokus omyl, že ja to nemusím študovať, to si proste to viem od oka. Ale to zistíš veľmi rýchlo, že stratíš oveľa viacej času skúšaním, ako keď si to raz naštuduješ a tie parametre sú tam proste správne a funguje to, keď to dodržíš. Takže odporúčam všetkým servisákom študovať si veci a robiť to podľa manuálov, lebo chodia nám bicykle, čo robili mi to tam, alebo hen tam, alebo kamarát a oni vedia, oni sú špičkoví. A pozeráme na to, že že to tak rozladené veci proste a zle vypodložené, zlé Q-faktory, proste chainliny, to úžas. Čiže na domáci servis, keď doma bude niekto robiť, tak pozrieť si to. Nie je také ľahké swapovať nejaké drivetrainy, hej, vypodložkovať kľuky a takéto veci. Zdá sa to jednoduché, ale nie je to úplne. Ešte sa ťa opýtam. Taký teraz si hovoril, že si mal nejaký drahý bicykel, na ktorom si tie riaditka robil a trošku sme sa o tých návodoch pobavili, tak niečo, čo bolo také, že toto si pamätám doteraz, že to nešlo. Ani s návodom niečo, ja neviem, uvoľniť, alebo také niečo, že ste sa zapotili riadne pri tom. Akože toho je veľa. To proste niekedy sú takzvané zázraky, že nechápeš, ty všetko urobíš, všetko je nové a on to aj tak nejde. Proste to je že záhady neskutočné, že nechápeš, všetci na to pozeráme, všetko je ako má byť a aj tak to nejde. Proste sú také záhadné bicykle a ja to prisudzujem výrobným toleranciám. Hej. Na tom bajku je strašne veľa komponentov a každý ten výrobca vyrobí svoju časť, hej, rám, pätku, prehádzovačku, osky, tu tie šroby a všetko má nejakú svoju výrobnú toleranciu od do. A teraz náhoda, že proste rám je vyrobený s tou najhoršou, pätka je vyrobená s tou najhoršou, tá skrutka, čo to drží, je tiež vyrobená nejako, je tam väčšia vôľa, prehádzovačka, kolieska. A jak sa to nareťazí, ty máš nové komponenty, všetko zložíš správne a proste to, že si bol na okraji tej výrobnej tolerancie a oni sa zišli nesprávnym smerom, tak proste ti to nefunguje. A nevieš prečo a tam ti nič nepomôže. Sú také prípady, neviem teraz konkrétne úplne, že menovať, ale stáva sa to, že proste nevieme ani za nič to nastaviť a potom kúpiš tú istú prehádzovačku, namontuješ ju tam a zrazu to ide. A pritom máš dve rovnaké, a nechápeš, táto funguje a táto nie. Ja by som to možno doplnil, čo sa týka rámu, že tiež, keď máš nejaký lacný rám alebo lacného výrobcu, tak častokrát aj keď som si veľmi dávno rozoberal bicykel, ledva išiel zložiť, že tie tolerancie boli iné a potom máš nejaký prémiový úplne, že neviem koľko tisícový iba rám a zrazu ti to ide úplne v pohode. Je to, hej, akože je to cítiť na tých drahých bajkoch, ak majú vyriešené niektoré veci. To väčší boj je s tým vnútorným vedením. No aj teraz sme mali takého pána, čo si myslel, že to jeho vedenie je to najjednoduchšie na svete. Hej? Že tu mám dieru veľkú, však to tam ja prepchať a to vyjde. Kamoško, to není zrovna to najjednoduchšie. Najjednoduchšie je proste, keď tu máš takú tú malinkú dierku, v ráme je krásne zaliatá trubka, ktorá navádza, tuto iba obcháš a tam vzadu to vyjde. To je fakt, to je jednoduchšie než na babkinej Liberte, ktorá mala vedenie zvonka. Proste napchám to tam a už som pri prehádzovačke. Tuto to cvaknem, dám tam koncovku a som hotový. Zmeňme teraz trochu tému. Hovoril si, že si jazdil naozaj že veľa, až kým si nevládal. Teraz máš servis, máš rodinku, malú dceru. Ako to všetko stíhaš? Staviaš dom. Ako často jazdíš? Stíhaš to? Dá sa to sklobiť všetko dokopy alebo dávaš prednosť určitým veciam? Hej, no, akože dávam prednosť rodine a tomu zázemiu, lebo proste je to prednejšie než pred nejakým jazdením. A samozrejme zákazníkov musíme vyriešených, takže nemôžem na úkor servisu si jazdiť. Takže rodinka na prvom mieste, potom musím o to zázemie sa naše starať, rodinné. No jasné, o tú firmu sa musíš starať. Tam nie je iba to, že zo servisa bicykla, ale tá byrokracia okolo toho, účtovníčka ma naháňa, takže ďakujem jej za pomoc, lebo fakt mi pomáha veľmi. A mám veľmi dobrú účtovničku. No a hej, jazdím strašne málo, čo je úplne škoda. Tie moje bicyklíky proste tam smutné v rohu stoja. Ukážkové kusy. No, zoservisované, krásne, vyleštené a nikto na nich nejazdí. Aj môj skill klesá, proste potom sa hanbíš, raz za čas ideš s kamošmi, vyťahneš ten naložený santík
a proste nevieš jazdiť, lebo nejsi rozjazdený. Jasné. To je strašné, to je úplná hamba. Ale tak nedá sa robiť všetko proste. No. Musíš si to určiť a máš nejaký životný plán, že do nejakej doby proste zamakáš a potom proste si to vyriešiš nejako inak a znova sa k tomu jazdeniu vrátiš. No dobre, ale nie je práve to jazdenie to, že prečo nás to tak baví, že nechcel si niekedy, alebo nerozmýšľal si nad tým, že by si kvitol proste s týmto servisom, že dobre, pôjdem do niečoho iného, ale aspoň budem jazdiť. Lebo však tie bicykle sú super, ale tiež ten pomer robota a ten zážitok z tých bajkov, stále by nás to malo baviť, podľa mňa. Malo by nás to baviť, hej. To je fajn, že ten servis ťa do istej miery baví, alebo mňa to celkom naplňa, keď toho není, že over the top. Keď urobím ten jeden, dve veľké servisy, tak ešte stále to robím relatívne s radosťou. A proste ja mám strašnú radosť, keď je to finish, že je to done, že ten bicykel krásne funguje, tak to je pre mňa proste dobrý pocit, že naozaj ten bicykel prišiel v zlom stave a odchádza v super stave. To je akože pre mňa naplňujúce, takže tá práca je celkom fajn pre mňa stále. Ale stane sa aj, že to failuje, že proste sa niečo poškodí, pri tom boli už unavené diely, komponenty, prasknuté pätky a tak ďalej. Tak tam nie si úplne spokojný z toho, takže jeden deň si hore, druhý dole. A ja zrovna som taký človek, že strašne prežívam to, takže radosti sa úplne teším a potom, keď to failuje, tak úplne som smutný. Ale to jazdenie už mám teraz tak, že robím to v podstate ako takú dekompresiu po práci, že proste už keď je toho strašne na mňa, tak mám kolegu, čo proste ide o polnoci, ide ráno, proste zavolám mu, že ideme jazdiť a je mu jedno koľko hodín, ideme. Proste v noci, už boli sme také, že o 10. večer do polnoci sme jazdili. Alebo ráno proste skoro vstaneme, čo ja nie som od ranné vtáča, ale občas treba. To som si zažil, no. Tak ideme si zajazdiť ráno alebo večer, ale je toho málo, no. To už sú len také, voláme to dekompresia ride. Proste potrebuješ uvoľniť tlak a trošku zapedálovať. Ale je to zlé, treba jazdiť viacej, no. Treba jazdiť viacej. Dobre, toto je všetko super a nejaký plán teda do budúcnosti máš? Či s tým servisom, alebo akože bajky servisy ohľadom tohto? Bajky servisy určite zostanú, to je proste podľa mňa je to fajn, takže to neplánujeme skončiť, takže ľudia aj do budúcna ma môžu nájsť servise určite, aj moje služby. A do budúcna sú nejaké plány, ale je ich tak veľa, že proste nevieš to skompaktniť do jednej myšlienky. Plánov je fakt kopec, aj v iných sférach. Takže je čo robiť, no, proste je čo robiť, ak sa hovorí, že musíš sa vždy niekam hýbať, nemôžeš sa plácať na mieste, ako proste ryba na suchu, ale musíš sa niekde proste hýbať, aby si dostával kyslík cez tie žabry. Musíš plávať, kamoško. Musíš plávať, aby to išlo, no. Toto sa nepočulo takéto prirovnanie, ale dobre, budem sa inšpirovať. Aký je tvoj najobľúbenejší tool alebo nástroj v servise? No jasné. Prečo? Asi digitálny momenťák. Momenťáky mechanické nemám rád, ale jak sme kúpili digitálny momenťák roky dozadu, tak to je najlepšia vec na svete. Proste nastavíš tam ten moment, krásne ho vidíš, založíš to tam, svakneš, musíš mať dobre bity, aby proste si cítil, jak to zapadlo, nie že tam budeš trhávať nejaké šrouby. A teraz ideš a vidíš, jak tie naskakujú tie čísielka, že ideš 4, 5, 6, 7, a už je to tam, kámo. Proste asi si istý na 100%, že je tam proste to, čo má byť. Videl si to, píplo to, úplná pecka. Niekedy sa stane, že ideš, bol predpísaný moment 6 a praska to už pri 5. No tak proste niekde bola asi chyba, nie na našej strane, takže pardon, ale mali ste už oslabené komponenty, boli unavené, no tak proste hľadáme nové. Ale ja som si istý, že nie, že jak na mechanickom momente, akože počul som niečo, alebo cvaklo to už, alebo necvaklo to. Proste digitálne momentáky všetkých rozmerov treba mať. To odporúčam každému, čo servisuje. A druhá vec sú lisy na ložiská. To je úplná pecka. Proste lisy na ložiská, všetky vylisováky a nalisováky. Jak kedysi sme to robili orechmi z Goli. Kladivom. Kamoško, do DTS visol na balkóne. Som nabíjal. Trvalo to 2 hodiny, kým som šrobovákom vytrískal staré a nabíjal nové. No a aj tak to nebolo úplne košer. A teraz obereš tie listy krásne, všetko vyskladáš si proste. Úplne cítiš, jak to ložisko pekne vychádza, on vypadne ti do misiek. Fú, paráda. Zložíš si nový list, krásne, všetko osadené. Ideš a zastane to, cítiš. Konec, fú, paráda. Rozobereš to, krásne to točí. Úplná radosť. Je to vidieť na tebe, že ťa to baví a že sa v tom až priam vyžívaš. Úplná radosť, no. No, keď to ide, no.
To je super. Počuj, daj teda ešte nejakú radu, že teraz niekto nás počúva a chce začať, alebo má taký sen, že ja budem mať servis, budem servisák bicyklov alebo servisman, že čo by si mu odporučil, lebo aby možno tiež mal z toho taký pocit ako ty, že ložisko ide, toto. Hej, musíš to mať nejako trocha v sebe a taký človek, čo asi chce mať servis, tak asi to má nejako v sebe. No a začal by som na svojich bicykloch, lebo hej, nechceš pokaziť niekomu druhému, ja som pokazil sebe niekoľko vecí. Takže naučiť sa na svojich chybách a už potom počúvať druhých nejaké rady. Mali sme aj takých kolegov, čo proste prišli tam mladí a mysleli si, že všetko vedia, lebo videli videá a mal v ruke túly, tak si myslel, že je majster sveta. A to, tam nastane toľko failov, čo si nevie ani predstaviť, aj nastalo. Takže počúvať rady proste starších, hej, od niekoho sa priučiť, lebo tá cesta, keď sa učíš sám, je oveľa dlhšia, než keď sa prídeš pozrieť niekomu, že že takto to je pecka, že úplne rýchlo sa naučíš veci. No, tak s pokorou a rozumom. Keď si spomenul tie videá, mám takú doplňujúcu otázku, ako hovorí Tomáš vždycky, keď niečoho napadne počas podcastu. Tak dá sa to z tých videí naučiť? Aký máš na to názor? Podľa mňa nedá. Podľa mňa vôbec nedá. Prečo? Toľko ľudí prišlo s tým, že ja som pozeral videá, ako sa to odstušňuje a prvú skutku, čo som povedal, bola tá, čo drží strmeň po kope. Ona ani nevedela, že to je tá, čo to drží po kope. A mne sa to rozpadlo a vytieklo to. Proste, ty keď nemáš nejaké technické myslenie a fakt nerobil si nejaké veci predtým, tak vôbec by som sa do zložitejších vecí nepúšťal. Môžeš to skúsiť, ale treba mať nejakú takú nejaké sebahodnotenie, že čo ešte dokážem reálne spraviť a kde môžem byť prínosom a kde už môžem byť na škodu. Takže hej, niečo sa dá, keď je ten človek šikovný, tak naučí sa, ale určite treba rátať s tým, že proste pokazíš asi viacej, než opravíš. Tak tomuto by som možno aj argumentoval trochu, že závisí aj ako je to video natočené a hlavne vieš, že ako si ho aj ten divák alebo ten servisujúci pozrie, že keď si ho dá na krát 2 rýchlosť a za 2 minútky má vybavené, že jasné to urobím, veď práve, presne. Tak tam je potom problém. Takže o tom jeho prístupe, no, však aj my keď niečo nevieme, tak pozriem si aj nejaké video, ako to nastavujú, pozriem si ho aj 2-krát niekedy, lebo proste to nepoberiem. Jak sa teraz nastavujú tie moderné veci, to aj nechápeš, že ideš celý procedure a na konci procedure to proste nefunguje a posledný step je, keď to nefunguje, zopakujte procedure. Spravíš presne to isté, čo si spravil prvýkrát a už to funguje. Proste. Jasné. Ja by som sa opýtal ešte na záver úplne otázku, že čo by si odporúčal jediný tool, taký kvalitný, čo by si mali diváci kúpiť alebo domáci kutili a týmto by sme to uzavreli. Čo by si mali kúpiť domáci kutili? Je toho veľa, no však vieš, že to s jedným jediným toolom to nespravíš. Ale akože ten moment, ak odporúčam, aj keď je mechanický, keď sa to naučí s tým robiť a bude mať ten cít, že cíti, kedy to pukne, je to veľa lepšie, než proste nejak na pocit niečo zaťahovať. A na tom bajku potrebuješ zaťahovať veci, proste tie veci sa uvoľňujú, takže v momente, ak určite odporúčam každému, minimálne ten mechanický, ten digitálny to už je akože do servisov, ale toto asi hej, lebo chodí tam kopec skrutiek strhnutých a odvrtávanie to je, každý týždeň odvrtávame nejakú zaujímavú vec. Sada vrtákov sa u nás moc dlho nehovorí. Super, ďakujeme za pokec. Ďakujem aj ja. Ak by si teda ešte niečo chcel povedať, tam máš kameru. Porozprávame sa na budúce pri nejakej ďalšej téme. Budeme sa tešiť. Takže buď na trailoch, alebo v servise. No určite na trailoch.